No tak dobre. Takže bicykel, dve za sebou a dva na striedačku. Jasné, tandem. Servisman. Tomáš, vy ste servisný technik bicyklov na pretekoch? No. Lebo má dve, a keby sa pokazilo, tak dve a ako dva za sebou. Myslíme dve za sebou ako kolesa a dva pedále. Pedále, aha. Na striedačku. Toto by vás malo priviesť bicyklu. Áno. A že je servisný technik, to je naozaj môžem pravda. Môžem aspoň na čelo kolegovi dať pusu, keď je ho mám rád? Je to naozaj že veľmi šikovný chlapec. Nerob to. Nie, vidia skutočnú lásku. Neskrývajte to. Je to priateľský rozk. Čo som to povedal? Ja som ti držal aj palce. Fantastické. Fantastické. Ešte raz sa mi to stane. Tomáš Bachraty má servis bicyklov, nie na pretekoch ako takých, ale servis. To znamená, môžu tam prísť aj pretekári, ale aj tí, ktorí to rekreačne využívajú a len tak. Áno, ja